Stimulačné injekcie skladujte v chladničke. 5 až 10 minút pred aplikáciou si injekcii vyberte z chladničky. Injekcie aplikujte do podkožia, oblasť pupka 5 cm na jednu alebo na druhú stranu. Pred aplikáciou injekcií si dôkladne umýte ruky. Na pevnú podložku si pripravte všetky potrebné pomôcky k aplikácii. Dezinfekcia, tampóny, injekcie, nádoba na odpad. Aplikácia injekcií nie je viazaná na to, či ste nalačno alebo po jedle. Diferelin. K diferelinu si treba dokúpiť 2 ml striekačky, rúžové ihly, sivé ihly. Balenie obsahuje 7 ampulí s práškom a 7 ampulí s rozpustnou vodou. Dáme dole žltú krytku z ampulky, ampulku s rozpúšťadlom v mieste, kde je modrá gulička, zlomíme. Na striekačku si nasadíme rúžovú ihlu. A celý obsah ampulky s rozpúšťadlom nasajeme do striekačky. Vstrekneme do ampulky s práškom. Prášok sa rozpustí. Nasajeme späť do striekačky. Vymeníme ihlu za sivú. Prebytočný vzduch vytlačíme tak, aby nám vyšla 1-2 kvapky. Vydenzifikujeme miesto v pichu, urobíme riasu, pichneme kolmo na doraz, pomaličky vstrekneme, narátame do 5, vyberieme, vyhodíme. Použité ihly a striekačky nehádžeme do komunálneho odpadu, hodíme do vopred pripravenej nádoby, odovzdáme v lekárni alebo vo vašom centre.